Vítajte sa do ďalšej epizódy seriálu o slovenských internetových spoločnostiach. Nachádzame sa agentúra Digita. Vedľa mňa sedí Peťa Volecilová, radávnikov. Radan, alebo Peťa, najprv niečo o histórii spoločnosti. Kedy vlastne Digita vznikla? Tak my sa vlastne vznikli v apríli roku 2010, čiže fungujeme teraz vyše jedného roka. Ja len opravím, že my sa voláme Digitask. Aha. To je vlastne taký údel, ktorý sme dostali do vienka od našich zakladateľov, že my sme všetkým vysvetlili, ako sa voláme. A vznikli sme vlastne tak, že síce sme mladá agentúra, ale na trhu sme my už celkom dlho. A to tak, že vlastne digitálne oddelenie, ktoré fungovalo v rámci veľkej agentúry Victor Lord Barnett, má dlhoročnú tradíciu a v podstate z tohto oddelenia vznikol Digitask. A to bolo spojené ešte s digitálnym oddelením StarMedia ako mediálnej agentúry. Takže my vlastne ako ľudia, ktorí tu pracujú v online už dlhodobejšie, ale ako firma sme vlastne vznikli v tom apríli v roku 2010. Napadá mňa, ako niečo by si nám mal povedať takých najzaujímavejších klientov alebo kampaniách, na čom ste tak pracovali? Máme veľa takých väčších klientov, ako napríklad Orange, Samsung, ale tie najzaujímavejšie veci sú skôr tí menší klienti, napríklad Angle Empire, kde vlastne robili peknú aplikáciu, ktorá mala dosť veľký úspech. Ale to znamená vlastne Preži na ulici? Preži na ulici, to bola vlastne taká zábavka, tam bola cieľovka nejakých koľko 13 až 20 rokov, ale vlastne to malo obrovský úspech s tým, že to stále funguje. Čím som si ešte niektorí z mojich známych to občas skúšajú, používajú. Neviem, koľko tam bolo ľudí zhruba. Tam bolo, ale myslím, že v tom prvom mesiaci nejakých 12 000 ľudí, ktorí sa zahrali tú hru a v podstate asi 90% z nich bolo z tej celovej skupiny, čiže si sme to presne trafili. A myslím si, že ešte tie najzaujímavejšie kampane sú asi tie self-prom, ale tam si človek môže nejak najviac uletieť a ísť si proste tie svoje kreatívne nápady, že nie je až tak obmedzený. Bola to PFK, nie? Bol nejaký klient, čo vás totálne nechal, že dokáľ, to už fakt nebudem robiť? Bolo niečo také, čo si spolu je iba? Tak ono, v podstate tá odvaha tých klientov aktuálne stále rastie, ale samozrejme, že tie začiatky boli ťažšie, takže sme museli viacej klientov presviečať na tie riešenia. Boli kampane, kde nám klient povedal, že tak do tohto nejdeme a hlavne sa týkali takých že nových technológií, ako sú napríklad QR kódy, ktoré sme sa snažili minulý rok jednomu klientovi pretlačiť a vtedy nás akože totálne stopol, že toto nie. To je taková novinka, ktorá sa vo svete bežne používa. Presne tak, tak možno slovenský klient ešte na to nedozrel, uvidíme. Asi, ty si načal tú PF-ku, nový level. Ako, ona je dosť geniálna pesnička, ktorá sa celá vznikla, tento nápad. Vzniklo to tak, že v podstate sme mali nejaké zadanie od StarMedia, čo vlastne my sme vlastne cerská spoločnosť StarMedia, kde nejak chceli vtipným spôsobom poukázať na to, že sú vlastne inovatívna mediálna agentúra s tým, že chcú to prepojiť s PDF-kou a zároveň poďakovať klientom, tak som si ukážil, teraz sme mali taký nápad, že by sme spravili proste kampaň okolo toho, že bránil Armenia, že odchádza a že ide čo si nejaký iný level s tým, že začína proste repovať a tak by nejak vzniklo na to, čo sa spolu ktorý človeka, že sa táto by ho našlo a myslím, že to mu podarilo. Ale to asi, to si všetko občas pustím, ako je to vlastne jedno z fajn veci. A to sme to celé robili sami v podstate. Ja som sa chcel spýtať vlastne, kto vznikol, že by sa natáčalo kresťa. No natáčalo sa to tu u nás, v podstate vedlo na Leškové 5, na rôznych poschodiach, garáži a tak, a my sme si to robili fakt sami. To ja ešte dodám, že toto bola práve strašne dobrá konštelácia ľudí, ktorí pracovali v Digitasku, že sme tu mali ľudí, ktorí boli nadaní na hudobnú zložku, mali sme tu Kalana, ktorý sa venoval v hudobnej scéne a robil aj plných producent. Potom tu máme super copywriterku Katku, ktorá s Lukášom perfektne vymysleli ten text. Luky je úplne zase šalený do videa, takže bolo to tu úplne super v tom, že tí ľudia sa tu stretli a preto to mohlo tak dobre vypáliť celé. Takže samozrejme drahé. Samozrejme drahé. Ktorý je ešte poviem Pichošku, že zbievával v zbore, keď bol mladší, takže mal nejaký zmysel pre rytmus.
takže to si nebolo niečo trápenie. No a ešte tie nejaké hlupáve do budúcnosti, nejaké sa šarovne napríklad do zahraničného Či si chystali nejaká expanzia do zahraničia, alebo... Aktuálne zatiaľ nechystáme nejakú výraznú expanziu. Podarilo sa nám získať klientov, kde robíme riešenia aj pre český, aj pre slovenský trh, ale uvidíme to. Prekvapenie. Keď sú tie kampáne vlastne smartfóny sa tlačia dopredu, robíte nejaké špeciálne kampáne na tieto zariadenia, alebo proste ste schopni vyvinúť aplikáciu na požiadavku klienta? Bežne navrhujeme rôzne aplikácie, čiže to na iPad alebo na iPhone. Vlastne snažíme sa to tlačiť, ale ten trh ešte je natoľko pripravený na tieto veci. Predsa na ten podiel tých smartfónov pre bežných klientov nie je taký, ale riešime aj takéto veci. OK, ja myslím, že to by stačilo, môžeme si pozrieť office a potom to vyzerať vlastne. Cool. OK, ďakujem. Tak toto je moja kancelária, tá sa vyznačuje tým, že som tu sama. Je tu veľký neporiadok, to je kreatívny neporiadok. A vždy sa tu nachádzajú jedny bežecké tenisky, čo tí, ktorí ma poznajú, chápu prečo. Potom sa nachádzame v kancelárii, kde sedia naši accounti, ktorí accountujú kreatívne riešenia. Chváľme, zakývajte. Môžeme ísť ďalej, toto samozrejme sa mi tak pekne vzdelávajú našimi infografikami z našej dielne, ktoré sme ich vytvorili. Tuto prechádzame do kancelárie našich mediálnych accountov, pretože my aj plánujeme online-ový priestor. Čiže toto sú dve dievčatá, tam ešte sedia dvaja chalani. A toto je ešte miesto pre nášho analytika, ktorý sa k nám ide rozťahovať. Tuto máme vlastne takú našu knižničku, ktorá sa postupne rozrastá a tuto máme takú základňu našich cien, ktoré sme získali tento rok. Tuto je jedna veľká kancelária, kde pribudnú noví kolegovia, toto sú tie kreatívci. Taká jedna časť našich kreatívcov, zatiaľ je to tu také pusté, ale to sa zaplní koncom októbra. Tuto sedí vlastne, tuto prechádzame do ďalšej detskej izbičky, kde sedia ďalší naši kreatívci. Zakrajte. No a vlastne tuto vzadu sú naši programátori. Máme takú malú smerom Leškova 5. U nás som ja král a toto je môj svet. Dám si raňajky, kávičku, v ruke de na tlač. Potom si jak pán v kancli zapnem. Čekujem maily, dáme meeting z očí v oči. Ja ti na ňom poviem, aké čísla vlastne točí. Nesú to malé cifry, čo tu musím dávať. Život je drahý, to je to, čo musíš chápať. Nebolo to brácho, ale vždycky takto hore. Zo začiatku to nejde hladko more. Na štarte to není nikdy jednoznačné. Niekto skončí skôr, ako vôbec začne. Spomínam na časy, keď sme tu boli iba dvaja. Často som mrkal viac jak čielka Maja. Mali sme väčší kolač, pumpovali love. Mali sme viac a išli stále hore. My sme fresh, nelen šedý priemer. Ty buď tiež, ešte nejsi, tak sa preber. Sme inovatívnejší, máme sticky. Naše spoty v telke nejsú len bliky, bliky. Neveríš, tak si čekuj flema avác. Unión a my sme tam zabili najvás. Áno, zabili sme zlatý klinec. Star Media agentúra vie narobiť binec. Máme ceny, zlatý klinec slevy. Nemáme limit, sme najväčší páni. Ideme hore, jak vesmírna raketa. Posúvať levely je naša paketa. Máme ceny, zlatý klinec slevy. Nemáme limit, sme najväčší páni. Ideme hore, jak vesmírna raketa. Posúvať levely je naša paketa. Práve
práve týmto trackom tu posúvam limity. Možno si pomyslíš, že som fakt primitív. Mýliš sa, opak je pravdou. Ja tu robím promo aj s mojou bandou. Vytvárame mediálne plochy všade, vo vesmíre, niekedy aj v strade. Tento track robí promo tým, čo s nami stoja. A my pri nich sme top, hoja, ďuňa, hoja. Takže díky, H&M, Harmanieca, Honda, JNT, Kraft, Lindex, VSE a Coca-Cola, Mediatel, Merck, Dell, Microsoft, Rehau, Samsung, Undiana, Trulik, OLV, Union, ako najväčší pani hre. To, čo sme spravili, bolo fakt dobre. Keď sa ti tento track nepáči, daj si pozor, lebo rúžový kuklači.